Na záver, ak dovolíte, nemôže byť tá debata týždeň po európskych voľbách len o menách. Bolo by to veľmi smiešné a bolo by to veľmi nezodpovedné, ak by sme nediskutovali o tom, čo nám ukázali európske voľby. Pretože ak si niekto myslí, a boli niektorí lídri, ktorí sa snažili prezentovať výsledok volieb, že vlastne občania potvrdili, že všetko to smerovanie za posledných 5 rokov je úplne skvelé, veď vlastne znovu sa podarilo vykreovať takú istú väčšinu v parlamente a tie straty sú menšie a teda nenaplnil sa ani negatívny scenár nárastu nejak extrémistických strán a ich sily. Ja osobne si nemyslím, že ten signál európskych volieb jasne potvrdzuje, akoby, že všetko bolo za posledných 5 rokov v poriadku. A myslím si, že sú oblasti, kde bude musieť dôjsť k nejakej revízii, alebo, ak použijem výraz Marosa Šefčoviča, rekalibrácii, to znamená prehodnoteniu niektorých vecí, minimálne v oblasti Green Dealu, kde nemusíme spochybňovať naše ciele, ktoré sme si stanovili do 2050, ale budeme musieť pravdepodobne si povedať pravdu a prehodnotiť nástroj a spôsob, akým chceme tieto ciele dosiahnuť, pretože tak, ako boli stanovené na úvod, tak zbytočne a viac ľudí iritovali a spôsobovali našej ekonomike a poľnohospodárstvu problémy, ako by pomáhali.